budeme natáčať. Čo? Budú ma natáčať. Však to se pozná. Potom ja ešte to bude jeden plát, som sa počuť to s tomu dopade. Pozrieť, jaká voda tam bude. Myslím hlboká. Taká. Tam je malá voda? Malá. Si omož najprv krk studenej, aby si nemal šok. Ja poviem za tebou. Ja neviem, pozri. Poď. Ja na šupak. Toto si Filip nedal. Jak sa to volá? Ice Waterfall Challenge.